Časté nafúkovanie brucha a vetry po jedle dokážu človeka obmedzovať oveľa viacej, než si väčšina ľudí uvedomuje. Možno aj vy patríte k ľuďom, ktorí radšej odmietnú obed s kolegami, návštevu alebo rodinnú oslavu, len aby sa vyhli nepríjemnej situácii. V tomto videu vám vysvetlím, prečo vaše trávenie takto reaguje a čo môžete urobiť preto, aby ste sa zbavili nafúkovania a vetrov po jedle, mohli si jedlo opäť vychutnať a cítili sa dobre aj v spoločnosti. Mnoho ľudí ku mne často prichádza až po rokoch trápenia sa. A keď za mnou konečne prídu, väčšina už má odskúšané všetko možné. Mnohí zo svojho jedálnička postupne vyradili viac a viac potravín, absolvovali testy na potravinové alergie či intolerancie, vyskúšali rôzne probiotika, tráviace enzymy, rôzne výživové doplnky, no napriek tomu nafúkovanie pokračovalo ďalej. Mnohí dokonca podstúpili aj kolonoskopiu, ale ani tá neukázala jednoznačnú príčinu ich problémov. A počase sa väčšinou dostali do bodu, keď už vôbec nevedeli, čo vlastne môžu alebo nemôžu jesť, pretože mali pocit, že im prekáža už takmer každé jedlo alebo potravina. A toto býva často jedna z najčastejších chýb. Človek začne hľadať jednu konkrétnu potravinu, ktorá za všetko môže. Problém je, že skutočná príčina býva vo väčšine prípadov oveľa komplexnejšia. To samozrejme neznamená, že na jedle nezáleží. Problém však je, že príčina väčšinou býva oveľa komplexnejšia. V ajurvéde neplatí, že všetko, čo sa všeobecne považuje za zdravé, je vhodné pre každého. Či v akomkoľvek čase, alebo v akejkoľvek kombinácii s inými potravinami. Ajurvéda sa tiež nepozerá iba na to, čo jete. Rovnako dôležité je aj to, v akom stave je vaše trávenie. Možno sa vám stáva, že jedno jedlo, alebo to isté jedlo vám jeden deň nerobí vôbec žiadne problémy a na druhý deň vás po ňom nafúkne. Ak áno, tak je dosť pravdepodobné, že problém nie je len v samotnom jedle alebo potravine. Na to, ako dobre vaše trávenie funguje, totiž vplýva oveľa viacej faktorov, než si myslíte. Nie len to, čo jete, ale aj kedy jete, koľko toho zjete, ako je jedlo pripravené, ako jednotlivé potraviny kombinujete, či jete v pokoji alebo v strese a zároveň, aký je váš každodenný režim. Všetky tieto faktory ovplyvňujú to, ako dobre dokáže vaše telo potravu stráviť, spracovať a využiť. Inými slovami, môžete jesť aj tie najkvalitnejšie, čerstvé biopotraviny, ale ak vaše každodenné návyky oslabujú trávenie, telo ich nedokáže spracovať tak, ako by malo. A práve to môže byť jednou z príčin vášho nafúkovania a vetrov. Poďme sa teda pozrieť, aké každodenné návyky môžu vaše trávenie oslabovať. Mnohé z nich totiž robíme veľmi často, pretože ich považujeme za úplne normálne a bežné. Ale skôr, než sa na ne pozrieme, rada by som vám vysvetlila, ako sa vlastne na trávenie pozerá ajurvéda, pretože keď pochopíte, čo sa vo vašom tele skutočne deje, všetky odporúčania, o ktorých budem ďalej hovoriť, vám budú dávať oveľa väčší zmysel. V ajurvéde sa schopnosť nášho tela stráviť potravu označuje slovom agni, čo v preklade znamená tráviaci oheň. Sila tohto tráviaceho ohňa rozhoduje o tom, ako dobre dokáže telo potravu rozložiť, vstrebať z nej potrebné živiny, dopraviť ich až k bunkám a premeniť ich na výživu a energiu. Teraz, keď je tráviaci oheň silný a vyrovnaný, celý tento proces prebieha správne. Po jedle sa cítime ľahko a naša energia zostáva počas dňa pomerne stabilná. Problém však vzniká vtedy, keď tráviaci oheň zoslabne alebo začne fungovať nepravidelne. Potrava sa totiž v takom prípade nespracuje tak, ako by mala a
môže zostať v tráviacom trakte príliš dlho, posúvať sa ním veľmi pomaly, alebo sa strávi iba čiastočne. A toto môže byť jednou z príčin nafúkovania a tvorby vetrov. V ajurvéde sa nafúkovanie a vetry spájajú hlavne so zvýšenou vátou v tráviacom systéme. Váta je jedna z 3 primárnych bioenergií, ktorá riadi všetok pohyb v tele, vrátane pohybu potravy tráviacim traktom a následného vylúčenia odpadových látok von. Jej hlavným sídlom je hrubé črevo a svoje funkcie vykonáva prostredníctvom svojich kvalít alebo vlastností. Medzi tie najdôležitejšie patrí chlad, suchosť, ľahkosť, drsnosť a pohyblivosť. A tu sa dostávame k jednému zo základných prírodných zákonov, ktorý môžeme pozorovať všade okolo nás. A to je, že podobné kvality sa navzájom zvyšujú. To znamená, že keď je telo opakovane vystavené chladu, suchosti, drsnosti alebo nepravidelnosti, tieto isté vlastnosti sa v ňom postupne začnú zvyšovať a tým sa postupne zvyšuje aj váta. V bežnom živote to znamená, že ak často jete studené jedlá priamo z chladničky, pijete studené alebo povzbudzujúce alebo sítené nápoje, jete veľa surovej zeleniny, napríklad šalátov, alebo suchých jedál bez dostatočného množstva zdravého tuku, tieto vlastnosti vátu v tráviacom trakte ešte viac zvýšia. Rovnako dostáva vátu do nerovnováhy aj vynechávanie jedál, nepravidelné stravovanie či jedenie v zhone alebo v strese. Možno si teraz hovoríte, ale veď šaláty a surová zelenina sú zdravé. Nie, sú predsa čerstvé a plné vitamínov, minerálov. OK, to je pravda. Nehovorím, že tieto potraviny sú zlé alebo nezdravé. Problém je v tom, že ak už teraz máte zvýšenú vátu, tak kvality týchto potravín ju budú zvyšovať ešte viac. A tým vlastne naďalej prispievať k tvorbe nafúkovania a tvorbe vetrov. Ak sa váta bude v tráviacom systéme aj naďalej zvyšovať, trávenie postupne začne fungovať čoraz nepravidelnejšie. A rovnako nepravidelná začne byť aj chuť do jedla a vylúčovanie. Jeden deň môžete byť veľmi hladní a na druhý deň nemusíte cítiť hlad takmer vôbec. A presne preto sa môže stať, že rovnaké jedlo vám jeden deň nespôsobí žiadny problém, ale na druhý deň vás po ňom nafúkne a vytvorí sa veľké množstvo vetrov. Pri takomto nepravidelnom trávení sa v tráviacom trakte začnú časom hromadiť zvyšky nedostatočne spracovanej potravy. V ajurvede ju nazývame áma. Áma je ťažká, hutná a lepkavá substancia. Ide vlastne o metabolické zvyšky nestrávenej potravy, ktoré vznikajú vtedy, keď trávenie nedokáže potravu úplne dobre spracovať. Čiže problém nemusí byť vždy v tom, že je váš žalúdok citlivý na jednu konkrétnu potravinu. Veľakrát je skutočným problémom zvýšená váta, ktorá narúša spôsob, akým potrava trávi a posúva sa tráviacim traktom. Popri tom sa zvýšené kvality váty prejavujú aj navonok, typickými telesnými prejavmi, ako sú nafúkovanie a vetry. Poďme sa teraz pozrieť na to, čo môžete urobiť preto, aby bolo vaše trávenie opäť silné a vyrovnané. Toto sú zvyčajne prvé zmeny, ktoré odporúčam vtedy, keď som si istá, že nafúkovanie a vetry súvisia so zvýšenou vátou. Ich cieľom nie je len zmierniť samotné príznaky, ale začať odstraňovať príčinu, ktorá za nimi stojí, čiže vátu. Inými slovami, pomáhajú postupne vyrovnávať zvýšenú vátu a zároveň bránia tomu, aby ste ju naďalej zvyšovali. Ako prvé, vždy si ráno, hneď po prebudení, dajte pohár teplej vody. Pomôžete tým naštartovať svoj tráviaci systém
a podporíte prirodzenú peristaltiku čriev. Zároveň tým prispejete k hydratácii organizmu a môže to zmierniť aj pocity náfuknutia. Ďalej odporúčam prejsť na čerstvo pripravené teplé jedlá. Tepelnou úpravou potrava totižto zmäkne a jej štruktúra sa začne rozkladať ešte predtým, ako ju vôbec začne spracovávať váš tráviaci systém. Môžete si to predstaviť tak, že uvarená potrava je už akoby predtrávená. Tým pádom váš tráviaci systém už nemusí vynakladať toľko energie na jej ďalšie spracovanie. Taktiež je dôležité, aby jedlo obsahovalo dostatok tekutín a primerané množstvo kvalitného tuku. Polievky, prívarky, kaše, varená ryža, iné obilniny alebo varená zelenina s trochou ghee či iného kvalitného oleja pomáhajú vyrovnávať chladné, suché a drsné kvality zvýšenej váty. Jedným z najvhodnejších raňajkových jedál je preto teplá ovsená kaša pripravená s koreninami ako je škorica a kardamom a s čajovou lyžičkou ghee. Ako posledné jedlo dňa je zase najvhodnejšie zvoliť niečo ľahšie a tekutejšie, ako napríklad prívarok alebo polievku. Neznamená to však, že presne takto musí vyzerať každý váš deň. Dôležité je pochopiť princíp. Jedlo by malo vaše trávenie podporiť, nie ho ešte viac zaťažiť. Samozrejme to tiež neznamená, že si už nikdy nemôžete dať šalát. Ak je však vaše trávenie momentálne oslabené a nafúkovanie alebo vetry vás trápia takmer každý deň, surové jedlá, okrem ovocia, pre vás v tomto období nemusia byť tou najlepšou voľbou. Avšak, keď sa trávenie postupne posilní a stabilizuje, môžete ich pomalinky začať opäť zaraďovať do svojho jedálnička. Dočasne je tiež vhodné obmedziť alebo úplne vylúčiť potraviny, ktoré prirodzene viac nafúkujú, napríklad strukoviny, kapustu alebo karfiol. U niektorých ľudí môže nafúkovanie zhoršovať aj chlieb pripravený s kvasnicami. Čiže nejde o to, aby ste tieto potraviny vyradili už navždy. Cieľom je na určitý čas znížiť záťaž na trávenie a dať mu priestor, aby sa mohlo opäť posilniť a začať fungovať pravidelnejšie. Avšak nestačí venovať pozornosť iba tomu, čo jete. Rovnako dôležité je aj to, ako jednotlivé potraviny kombinujete. Jednou z najčastejších chýb, s ktorou sa vo svojej praxi stretávam, je napríklad kombinovanie čerstvého ovocia s inými potravinami. Má to jednoduchý dôvod. Ovocie sa trávi oveľa rýchlejšie než väčšina ostatných potravín. Takže ak ho skombinujete s jedlom, ktoré potrebuje na trávenie podstatne viacej času, ovocie potom zostáva v žalúdku oveľa dlhšie, než je preň prirodzené a práve to môže viesť ku kvaseniu a fermentácii. No a výsledkom je opäť nafúkovanie. Ak ste teda milovníkom banánového koktejlu s mliekom, alebo máte vo zvyku jesť napríklad melón alebo hrozno spolu so syrom, alebo si dávate ako dezert čerstvé ovocie hneď po hlavnom jedle, práve to môže byť jeden z dôvodov, prečo vaše trávenie nefunguje tak, ako by malo a prečo vás trápia nafúkovanie a vetry. Výber a kombinácia tých správnych potravín je však len jedna časť mozaiky. Rovnako dôležité je aj to, ako jete. Pretože aj tie najzdravšie jedlá vám môžu spôsobovať tráviace problémy, ak ich jete spôsobom, ktorý trávenie narúša. Pamätajte, že hlavným sídlom váty je hrubé črevo. A jednou z vecí, ktoré váta potrebuje najviac, aby zostala v rovnováhe, je pravidelnosť. Snažte sa preto jesť každý deň približne v rovnakom čase, pri jedle si sadnite a venujte mu svoju plnú pozornosť. Jedlo tiež vždy dôkladne prežujte, pretože trávenie sa začína už v ústach.
Sliny totiž obsahujú tráviace enzymy, ktoré začínajú potravu chemicky rozkladať už pri žuvaní. Takže čím lepšie jedlo požujete, o to menej práce bude mať váš žalúdok. Dávajte si tiež pozor, aby ste žalúdku po každom jedle dopriali dostatok času na jeho spracovanie. Ideálne aspoň 3 hodiny, počas ktorých by ste už naozaj nič nemali jesť. Pretože ak jete príliš často alebo počas dňa neustále niečo zobkáte, kľudne aj zdravé oriešky alebo kúsok ovocia, váš tráviaci systém vlastne nemá možnosť dokončiť trávenie predchádzajúceho jedla. Neustále musí spracovávať ďalšiu a ďalšiu potravu. V žalúdku sa potom mieša už čiastočne natrávené jedlo s novou, ešte úplne nestrávenou potravou. A to narúša prirodzený priebeh trávenia. Podporuje to vznik kvasných procesov a môže to viesť k nafúkovaniu a vetrom. Rada by som spomenula ešte jeden návyk, ktorý môže váš problém dlhodobo udržiavať. A skôr či neskôr s ním začne takmer každý, koho trápi nafúkovanie a vetry. A to je to, že ich v sebe začne zadržiavať. Samozrejme, tým nechcem povedať, že teraz máte chodiť okolo a voľne púšťať vetry kdekoľvek a kedykoľvek sa vám zachce. Cieľom je zlepšiť trávenie natoľko, aby ste tento problém vlastne vôbec nemuseli riešiť. Kým sa však vaše trávenie postupne upraví, snažte sa tieto prirodzené potreby tela zbytočne nepotláčať. V ajurvede sa ich potláčanie považuje za jednu z hlavných príčin zvyšovania váty v podbrušku, pretože narúša jej prirodzený pohyb smerom nadol a vytvára ešte väčší tlak v tráviacom systéme. Predstavte si to takto. Na jednej strane sa snažíte zmeniť svoju stravu a každodenné návyky, aby ste svoje trávenie podporili. Zároveň však, keď tieto prirodzené potreby potláčate, podporujete práve ten problém, ktorý sa snažíte vyriešiť. Obnova trávenia totiž nikdy nie je o jednej zmene. Je výsledkom viacerých jednoduchých krokov, ktoré sa navzájom doplňajú. Spolu vytvárajú podmienky, ktoré vaše trávenie potrebuje na to, aby mohlo opäť fungovať prirodzene. Dostatok tepla, vlhkosti, kvalitných tukov, pravidelnosť, pokoj a prirodzený pohyb váty smerom nadol. Až keď svojmu tráveniu vytvoríte tieto základné podmienky, môžu byť trávenie podporujúce koreniny alebo správne zvolené ajurvédske bylinky alebo preparáty skutočne účinnou súčasťou jeho obnovy. Pomáhajú síce podporovať zdravé trávenie, nedokážu však nahradiť každodenné návyky, na ktorých zdravé trávenie stojí. Dobrá správa je, že mnohé z týchto korenín už pravdepodobne máte doma vo svojej kuchyni. Fenikel, rímska rastca, koriander, čerstvý zázvor, škorica alebo hing, známe ako čertovo lajno, patria medzi tie najúčinnejšie. Hoci pomáhajú vyrovnávať vátu v tráviacom trakte, každé z nich pôsobí na tráviaci systém trošku odlišným spôsobom. Zázvor ten zahrieva organizmus a podporuje tráviaci oheň a lepšie vstrebávanie. Rímska rastca podporuje trávenie, pomáha zmierňovať vetry a podporuje prirodzený pohyb potravy tráviacim traktom. Fenikel, ten je veľmi vhodný, keď je nafúkovanie spojené s pocitom napätia alebo krčmi v bruchu. Hing patrí v ajurvéde medzi najúčinnejšie koreniny na uvoľnenie nahromadených vetrov a vyrovnanie toku váty v črevách. Tieto koreniny môžete jednoducho zaradiť do každodenného varenia. Môžete si tiež pripraviť trávenie podporujúci čaj z rovnakého množstva semiačok feniklu, rímskej rastce a koriandra. Ajurvéda tiež používa rôzne klasické bylinné zmesy, ako napríklad hingvaštak čurna, ktorá sa tradične používa práve pri vetroch a nafúkovaní spôsobenom zvýšenou vátou. No a ak je nafúkovanie spojené aj s nepravidelným vyprázdňovaním či suchou stolicou alebo zápchou, vhodný doplnok môže byť aj trifala.
Na záver by som sa s vami chcela podeliť o jeden príbeh, ktorý veľmi pekne ilustruje to, že niekedy stačia úplne malé zmeny na odstránenie aj veľkého problému s trávením. Pred mnohými rokmi na jednej z mojich ciest v Indii som stretla jednu mladú ženu, ktorá sa dopočula, že študujem ajurvédu a poprosila ma, či by som jej vedela pomôcť. Niekoľko mesiacov totiž trpela silnými črevnými kolikami a nafúkovaním. Lekárske vyšetrenia neodhalili žiadnu jasnú príčinu a po návrate domov mala naplánovanú diagnostickú operáciu, na ktorú sa bála ísť. Z pohľadu ajurvédy mi bolo hneď jasné, kde je problém. Jej váta bola zvýšená v črevách a namiesto prirodzeného pohybu smerom nadol sa pohybovala nahor. Odporúčila som jej niečo veľmi jednoduché. Po každom hlavnom jedle poriadne požuť 1 čajovú lyžičku faniklových semiačok spolu s 1 čajovou lyžičkou ghee. Počas dňa piť teplú vodu, to isté aj ráno, a zároveň vyradiť zo stravy studené, surové, suché a pikantné jedlá. Prvé zlepšenie pocítila približne po týždni. Do 3 týždňov nafúkovanie úplne zmizlo a spolu s ním aj črevné koliky. Nebol to žiadny zázrak. Taktiež to neznamená, že fenikel z ghee vyriešia každý problém s trávením. Fungovalo to preto, že tieto jednoduché zmeny dali tráveniu presne to, čo potrebovalo. To znamená teplo, premastenie, podporu trávenia a prirodzeného pohybu váty smerom nadol. Ako vidíte, zlepšenie trávenia nemusí spočívať v tom, že nájdete jednu potravinu, ktorá vám spôsobuje problémy a tú vylúčite. Oveľa častejšie ide o to vytvoriť tráveniu správne podmienky, aby mohlo fungovať tak, ako prirodzene fungovať má. A to prostredníctvom malých, každodenných rozhodnutí. A presne o tom je ajurvéda. Nie je o hľadaní jedného zázračného riešenia. Je o tom, aby ste pochopili, čo vaše telo skutočne potrebuje, odstránili to, čo mu bráni fungovať prirodzene alebo optimálne a vytvorili mu podmienky, v ktorých môže opäť nájsť rovnováhu. Ak bolo pre vás toto video užitočné, napíšte nám do komentára a nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby vám neunikli ďalšie videá o ajurvede a zdraví. Každý komentár, like a odber pomáha dostať tieto informácie k mnohým ďalším ľuďom, ktorí možno hľadajú odpovede na rovnaké otázky. A ak poznáte vy niekoho, komu by toto video mohlo pomôcť, budem rada, ak mu ho pošlete. V ďalšom videu vám ukážem, ako sa môže váš denný režim stať jedným z najsilnejších nástrojov na podporu energie, vitality a imunity podľa princípov ajurvédy. Ďakujem.